Dobre, začnem ja, takže donesem mi všetky obrázky, na ktorých sú nakreslené zvieratka. Všetky zvieratka sú. Áno, nie. Takže poznáte všetky zvieratka? Áno. A či aj tu máme nejaké? Toto? Panda. Aj Mimi má Maxa. Naša sesternica. Neposlušne ho. Ďalej. Mačky. Nie, Kozičky. Kozičky. A čo nám dávajú? Mliečko. Husky. Husky pes. Nie tento. A ja už som videla na obrázke. Mačky. Ako mám podobné mačičky? Aké farby majú? Hnedé, biele. Ale môžu byť aj čierne. Kľudne aj oranžové. Black. Dobre. Toto je? Lev. Ako robí lev? Toto? Tiger. Aké má plúšky? Čierne. Zebra má aké? Čierne. Čierno-biele. Včela. A čo robí? Čierno. A čo má rada? Toto? Tulej. A kde žije? Kde ho máte? Zima, voda, sneh. Už sme sa vrátili na koniec. Takto. Dobre. Tak, no tak toto sme zvládli. Dobre. Teraz nájdeme zeleníku. Pomôžeme. A pozor, či ovocie. Zeleníka tam je. Zelenina. Ovocie. Takže, teraz sme hľadali iba ovocie, tak si ho tiež pomenujeme. Čo je to? Máte radi? Áno. Ďalej. Livka. Toto? Broskyňa. Krvičku hľadali. Rozo. Môže byť tiež také farby. Jalové a zelené. Máte tu jedno ovocie. No, takže kto ľubí kiwi, nech povedzte rukami. Toto je čo? Mýdlo. A prečo máme medzi ovocím? To je ovocie. Nie, že? Toto? Ja.